Mikuláša na víkendovú službu zrejme len tak rýchlo nezabudne. Počas toho, ako viezol skupinku kamarátov z Jasnej, mu v aute skolabovala 27-ročná žena. Muž okamžite odstavil taxík a vytočil 112. V tom uvidel policajné auto. Dopravní policajti sa presúvali z nehody v Jasnej do Liptovského Mikuláša. Aj tu sa stala dopravná nehoda, ktorú išli práve dokumentovať. Zrazu uvideli v strede cesty muža, ako na nich máva. Bol to mladý taxikár, ktorého zákazníčka potrebovala rýchlu pomoc. Počas jazdy nám viackrát odpadla a prestala nám dýchať. Tak vlastne som urgentne našiel nejaké miesto, kde som zastal. Policajti správne vytušili, že sa deje niečo vážne. Zastavili a keď zistili, čo sa stalo, mladší z dvojice začal s oživovaním. Kolega ma aj navigoval, usmerňoval, keďže on vlastne volal na tiesňovú linku na 112 a podľa pokynov operátora sme sa riadili. Ako náhle dával masa srdca, nabehla a bola OK. Prvá otázka aj bola, že čo tu robia policajti. chvíľu vlastne bola pri vedomí, uložili sme ju do stabilizovanej polohy, a kde vlastne znova odpadla, ale dýchala už samostatne. Policajti ju až do príchodu záchranárov kontrolovali, či pravidelne dýcha. Žena si údajne viac vypila a v kombinácii s inými zdravotnými ťažkosťami ju to takmer stálo život. Na druhý deň som uvidel živú, takže všetko v poriadku. Ja som v policajnom zbore od roku 96, stávali sa takéto situácie, nie je to celkom bežné, ale keď je potrebné pomôcť, tak sa pomôže. Z Liptovského Mikuláša pre televíziu Joj Veronika Daubnerová.